Čaute všetci, vítam vás Capo Kenji, a.k.a. jak povedal Selassie. Studio Capo. Tu máme One Block, to je vlastne, skoro som padol. To je vlastne, že jeden blok a vy si tu môžete rozširovať ostrov. Tak mi to seká. Čo to píše? Neviem po anglicky, takže nevím. Neviem, čo to píše, ja po anglicky, čestka, nice. Dneska v tomto One Blocku uvidíme, jak sa to bude všetko rozvíjať. Asi to budeme hrať na dni, dáme, že dneska 10 dní a konec. Ale ne. Nie, však 10 dní a konec, ale... Ja neviem, ja som sa zaplítol. Ja som. Aha, máme tu prasiatko, nice. Urobíme si títo palice, či čo to je. Dáme 4. Si spravím meč, by som si mohol urobiť. Aj keď síce ono je to také zbytočné, ale... Dáme tomu, že lopatu si spravíme, hej. Spravíme si lopatu. Nice. Aha. Máme tu voľaký darček. Čo to je? The guy menu. Nadáva libre for detail. Na nejaké menu mám kliknúť, ja ich serem všetkých. Aha, bedrock. No dobre, upgrade sa nám to za pár sekúnd. Ježiš, ak to je štvrtia debil. Skoro som padol, čo už. Dobre, takže tuď nad tým by to malo, toto by mal byť ten blok, ne? Hej. No, tak už není. Tu prvý deň za sebou a tu nám tu pár zvieratek, najmä. Takže sa mi do toho rozbila aj lopata. Takže to je vynikajúce. To je úplne najlepšie. Urobím si čapku. Môžem ísť sem. Dobre, ideme na taktický manéver. Poď sem. Vyzerá to tak, že tam behla aj tá kráva. Asi hej. Buď spadla do vojdu, alebo tam behla, čo ja vím. Dobre, ideme ťažiť, pokiaľ to nebude ten level. To není možné, toto neviem, či nie je nebezpečné. Ty kokos, sa tu hneď spávne s tou. A počujete, jaká je šanca na to, že sa to spávne rovno s čelami? Čiže ja keď ju hitnem, však oni sa tam rozbehnú. To je dosť nebezpečné ináč celkom aj. Môžem si vykraftiť. Toto môžem dať rovno sem. Rovno kamenný krompáč. Začína nám pomalej druhá noc na tomto svete a v ďalšom dieli uvidíme, čo bude, ešte nikto neví. Buď pôjdeme na levely, alebo postavíme tuto. Tuto by som postavil takú bejsku menšiu. Takže vidíme sa u ďalšieho videa a čaute.